Viete si predstaviť, že by ste prešli 800 km pešo v lesoch a spali pod holým nebom? Dá sa to a dokonca je to sen mnohých ľudí. Splnil si ho aj mladý, sympatický herec, ktorého poznáte zo seriálu Nový život. Filip Žambo, syn šéfredaktora Trenčianskych novín. Toto je seriálová úloha sympatického herca Jakuba Jablonského. Práve som čerstvo promovaný v Vysokej škole muzických umení, čiže skončil som herectvo. Okrem divadla miluje prírodu a toto leto prešiel cestu hrdinou Slovenského národného povstania. Čiže 800 kilometrov celých 24 dní a to pešo. Z najvýchodnejšieho bodu Slovenska peši do Bratislavy. Tuto to končí pod Devínom. Trvalo to 24 dní, 800 kilometrov. Znie to neuveriteľne, ale Jakub to celé prešiel pešo. A väčšinu cesty dokonca sám. My začali dvaja, ten jeden kolega to po druhom dni vzdal, takže ďalej som išiel sám a potom som stretol ešte jedného chalana, ktorý študoval na Vysokej škole muzických umení a s ním som sa držal asi 2 týždne v horách a potom som to dokončil už sám. To znamená, že spal kade-tade, aj priamo v lesoch. Áno. Kde prišlo? Akože väčšinou som si večer plánoval ten ďalší deň, že kam by som chcel prísť, najlepšie to bolo pri vode a tam som si rozťahol hamak, dal si spacák do neho a prespal. Ráno si spravil ranejky, kavičku a išiel ďalej. Mne sa ale najviac páčia príhody, kedy Jakub sám spal v noci v lese a prišli zvieratá. Jednu noc som spal na luke a prišlo stádo diviakov. A nič, pásli sa, dopapali a išli preč. Medvede? Medvede neboli, mal som celý čas taký ten sprej na medvede a štrngal mi hrnček plechový, ale neprišli žiadne. Ono je pravda, že ako sa hovorí, že oni sa boja viac ako my. Ale ja som sa teda bal dosť. Erika Barkolová, televízia Joj.